Život a zdravie sú obrovským darom, ktorý žiaľ si neuvedomujeme až častokrát so stretnutím so smrťou či nejakou závažnou chorobou. Začneme vnímať, že je potrebné si užívať a byť vďačný za každý jeden deň nášho života. Veronika, mladá mamička, mesiac po pôrode pri vyšetrení zistili akútnu pankreatitídu. Lekári jej dali 2-3 roky života maximálne. Dostala sepsu, multiorgánové zlyhanie plúca, žalúdok, pečeň a 5 mesiacov ležala v umelom spánku. Odumrela jej väčšia časť hrubého čreva, musela mať vývod z tenkého čreva. Prežila 23 operácií dutiny brušnej vrátane žlčníka, ale vďaka zeleným potravinám a zmeny stravy sa aj zahojili žily a mohla podstúpiť tak 24. operáciu, pri ktorej jej odstránili vývod a mohla tak začať plnohodnotne žiť. Tiež sa jej splnil sen, otehotnela a dokonca ďalšie 2 deti kojila 6 rokov. Táto neuveriteľná skúsenosť Veroniky nás primela k tomu, aby sme sa s ňou viac porozprávali, čo vlastne jej pomohlo začať sa pozerať na ten život a na to zdravie trošku inak.